Potom, ako sme opustili dvojicu koncentračných táborov Auschwitz-Birkenau, vydali sme sa po stopách Vrbu a Wetzlera na juh smerom do Žiliny. Postupne sme kráčali po rovinatej nížine Poľska, až sme sa dostali do obce Písarovice, kde prenocovali aj obaja utečenci. Vrba s Wetzlerom sa taktiež museli spoliehať na dobrotu ľudí. O takúto pomoc požiadali v obci Písarovice. Nebolo vôbec jasné, či človek, ktorému zaklopú, bude Nemec alebo Poliak. Dúfali, že to bude Poliak, ale ani to nemuselo byť pre nich výhrou. Pomoc Židom sa totiž trestala smrťou. Cez obec Písarovice sme kráčali, ale dom, v ktorom sa Vrba s Wetzlerom ukryli, sa ešte nikomu nepodarilo vypátrať. Nie je ani presne jasné, či táto budova ešte stále stojí. Skúsim sa opýtať účastníkov, prečo sa podujali na tento náročný pochod. Všechny se nás to nějak týká, protože jsme tady měli svoje příbuzné v Osvětimi. My name is Peter Vogel. I'm from New Jersey. Volám sa Peter Vogel, som z New Jersey a som tu, aby som si pripomenul môjho starého otca a starú mamu. Obaja boli väzňami v Auschwitzi. They were both prisoners of Auschwitz. Manžel sa zaujíma o túto problematiku a je to taká hlboká myšlienka. Napriek tomu, že veľká časť ich trasy nie je známa, našli sme miesto, ktoré je veľmi detailne opísané v knihe Rudolfa Vrbu. Volá sa Chrobača Louka. Ide o miesto, kde Vrba s Wetzlerom náhodne natrafili na hliadku nemeckých vojakov. Kulka nám zasvištila nad hlavou. Bleskem jsme byli na nohách. 70 metrů od nás na protějším kopci byla německá hlídka ze psy. Proplétali jsme se mezi vysokými jedlemi tak dlouho, až už sme neslyšeli štekot. Potom, ako sme prespali na 4. najvyššom mieste Malých Beskýd, ktoré sa nazýva Magurka, sme sa na ďalší deň opäť vydali na cestu. Stojíme pod vrchom Čupek, ktorý je vysoký 933 metrov. Je to najvyšší bod Malých Beskýd, cez ktoré kráčali aj Vrba s Wetzlerom. A taktiež sa vydali ďalej za nami do doliny, uprostred ktorej tečie rieka Sole, ktorá ich smerovala na juh, na Slovensko. Úplne v diaľke tejto kotliny je vidieť aj prvé slovenské hory Veľkú Raču. Michal Katuška, RTVS.